Konferencia budúcnosti Európy znamenala nové impulzy do budúcnosti Európy a nové impulzy práve pre priame kontakty s občanmi. Je dôležité, aby sme zrýchlili rozhodovanie, najmä v obrannej a v zahraničnej politike, a preto je dôležité otvoriť zmluvy. Prihováram sa teda za otvorenie zmluv práve za účelom toho, aby sme zrýchlili mechanizmus rozhodovania, aby sme počúvali viac tých, pre ktorých tu sme, a to sú občania. Je potrebné takisto vytvoriť viac priestoru pre občianske iniciatívy a práve preto potrebujeme aj nový inštitucionálny rozmer únie.